Ďakujem veľmi pekne. Ja dnes budem rozprávať o tom, ako vieme technológiu internetu vecí využiť na to, aby sme priblížili prvky medicíny k ľuďom, tam, kde sa ľudia nachádzajú. A veríme tomu, že riešenia internetu vecí, alebo skratke IoT, umožňujú to, aby ľudia si zachovali čo najvyššiu kvalitu života, aj bez toho, aby boli práve vtedy umiestnení v špecializovaných zariadeniach, lebo sa tam práve nenachádzajú, alebo to tam majú ďaleko. Či už sa jedná o rôzne nemocnice, špecializované centra, ambulancie, ldh alebo domovy seniorov. Problémom v súčasnosti je, že veľa technológií, ako sme o tom počuli aj v predkazovacích prezentáciách, sa sústredí v samotných nemocniciach. Či už je to robotizácia, investície veľké do nemocníc, digitalizácia a podobne. Problémom ale je, že tí ľudia ktorí doteraz boli hlavne v centrách miest, blízko tých nemocníc, boli dohľadovaní kolegami a ďalšími systémami, keď sa im niečo stalo, sa stále viac ťahujú domov. Aj kvôli covidu za posledné dva roky vstúpol vyše dvojnásobne pomer ľudí na home office. Už v 2020 -tom to bolo 12,5% a stále to rastie. A preto, ak chceme využiť tento potenciál, ktorý bol investovaný do nemocníc, a to v podstate, čo je roky vkladané do zdravotníctva, potrebujeme sa priblížiť týmito investíciami k ľuďom, tam, kde sa ľudia práve nachádzajú. To je umožňované modernými technológiami, ako je rýchlo, vysokorýchlostné pripojenie do internetu, cloudové služby, rôzne mobilné aplikácie, nositeľné zariadenia na ľuďoch, telemedicína, e-health a podobne. A keďže spomínam často ten internet veci, v rýchlosti, komu to nie je také známe, je to v podstate prepojenie zariadenie s internetom, alebo pripojenie k internetu. Spravidlo je to bezdrôtové, aby sme si sebou neťahali káble, aby sme to naozaj vedeli dostať tam, kde to potrebujeme práve. Je interaktívne a umožňuje to nové možnosti sledovania, ovládania pokročilých funkcií. Táto technológia internetu veci napríklad môže byť využívaná na monitorovanie ľudí v domácnosti. Ide o meranie základných veličín, vieme merať teplotu, pust, tlak, elektrokardiogram a podobne, aj mimo daných nemocníc. A častokrát toto meranie, ktoré je prevádzané v domácom prostredí, keď je človek v kľude, mimo stresu, v nemocnici, kde doktor alebo sestrička od neho práve chce, aby nameral nejakú konkrétnu hodnotu, ale v domácom prostredí, pri každodenných činnostiach, je častokrát relevantnejšie pre ten jeho zdravotný stav. Uh, navyše uh, sú už pokročilé funkcie, ako sa dá merať dokonca hojenie rán, uh, postup choroby, slovenská firma na tom robí, uh, dokonca aj v rôznych uh, moderných technológiách sú používané IoT technológie, uh, v takejto robotickej nohe napríklad môže byť IoT senzor, ďaká ktorému potom vieme sledovať, čo sa s tým človekom práve deje. Uh, vieme sledovať denné rutiny človeka, odhaliť odklon od, od nejakého životného štýlu. Napríklad častokrát ľudia, či sú starší, tí majú viac zaužívanie nejaké svoje rutiny, nejaký svoj stereotyp. Či už sú to seniory, ktorí pravidelne v určitých časoch chodia do kostola, chodia na nákupy, chodia na navštevy, chodí k ním opatrovateľka a vďaka tomu vieme tú jeho pravidelnú rutinu, aký on má životný štýl, ako zvykne fungovať a tým odhalením rôznych nezrovnalostí odhalením odchýlok od toho zdravotného štýlu, od toho životného štýlu, vieme poukázať na problémy skôr ako vzniknú. To, že senior napríklad v domácnosti nechodí pravidelne do kuchyne, ako zvykne v tých istých časoch, alebo chodíva neskôr spať, neskôr stáva, nebol dva dni na záhrade, nechodíva do kostola, nebol tam raz-dvakrát, vie nám odhaliť to, že asi má nejaký zdravotný problém, asi má nejakú, nejakú nepohodu, nejaký nepokoj. A odranie tieto informácie relevantným ľuďom, či už je to jeho rodina, lekár, opatrovateľ, vie pomôcť riešiť problémy skôr ako naozaj ten sa dostane do nejakých vážnych problémov, ktoré už je problém riešiť. A práve tieto IoT zariadenia, teda zariadenia internetu vecí, ktoré môžu byť rozmiestnené či už v domácnosti alebo priamo na človeku samotnom, sú schopné zbierať tieto údaje a v reálnom čase ich doručiť práve tam, kde ich treba. Um, vidíme také hlavné dve úlohy internetu veci v medicíne. A jednak je to prepojenie uh, rizikových alebo ohrozených skupín s relevantnou a včasnou pomocou. Keďže tieto dáta sú posielané okamžite, ako náhle nastane nejaký problém, uh, vieme dostať tú pomoc človeku, aj keď je teda, ako som spomínal, mimo týchto špecializovaných zariadení. A druhé je takéto pravidelné sledovanie, monitorovanie uh, toho zdravotného stavu nastavenie nejakých hraničných hodnôt, kde častokrát hrá dôležitú rolu aj umelá inteligencia, ktorá tu taktiež bola spomínaná v predkladujúcich prednáškach, kde vieme dopredu odhaliť, že sú tam nejaké odchylky, ktoré v podstate súvisia so zhoršovaním sa zdravotného stavu človeka. V prípade dosiahnutia týchto hraničných hodnôt vieme ďaká IoT technológiám dostať tú informáciu k lekárovi, k rýchlej záchrannej službe a vieme to následne riešiť. Uh, veľkou pridanou hodnotou taktiež IoT, alebo internetu vecí, riešení je ten, že ľudia ich môžu mať naozaj neustále So sebou, či už je to doma, na cestách, sú rôzne trackery, ktoré si človek zoberie so zo sebou, monitoruje ho to a práve vtedy, keď prechádza medzi rôznymi, ide z práce domov, uh, ide na víkend preč, ide kamkoľvek, je stále počas toho monitorovaný a zabezpečené je to, že keby sa mu čokoľvek stalo práve mimo nemocnice, vieme ho do tej nemocnice dostať, vie nemocnica ani vyštartovať, vie v podstate riešiť problémy s ním a uchová si naozaj vyššiu kvalitu života, než aby stále uh, riešil nejaké problémy. Uh, prečo to riešime my uh, v Alitery? Uh, sme spoločnosť, ktorá je na trhu už 15 rokov a práve posledné roky sa špecializujeme na IoT riešenia, hľadáme uh, nové možnosti ich využitia riešenia, ktoré sú prospešné hlavne pre zdravotníctvo a navrhujeme tie riešenia, ktoré prispievajú k záchrane ľudských životov. Napríklad máme systémy pre monitorovanie seniorov, to je to v strede spomenuté, kde monitorujeme naozaj seniorov v domácnosti, ktorí sú samostatne žijúci, pretože veríme, že to je jedna z najohrozenejších skupín. A namiesto toho, aby potom na obecný úrad hlásili susedia, že ich dva dní nevedeli na záhrade, a rodina ich našla uh, naozaj v ťažkom stave, tak vďaka tomu, že ich monitorujeme priebežne, vieme dosilať informácie, že so seniorom sa deje niečo a riešime to oveľa skôr, ako naozaj už nastane ten problém, ktorý už častokrát je neriešiteľný. Takisto ide o zamestnancov v ťaženom pracovnom prostredí. Sú rôzni obliatkári, zamestnanci pracujúci v ťažkých pracovných podmienkach, kde je naozaj veľmi dôležité monitorovať, kde sa práve nachádzajú. Um, sa za nimi včasnú pomoc, aby aj oni mali tú možnosť interakcie. Častokrát tam, kde nie je klasický signál mobilný, kde nestačí naozaj zdvihnúť mobilný telefón, zavolať, že mám problém, potrebujem tú pomoc, pretože jednak nemusia byť schopní manipulovať s tým mobilným telefónom, taktiež um, ten signál samotný tam nemusí byť. A je o toto preklenená tým, že v podstate tieto zariadenia fungujú na iných, ako sú klasické mobilné siete, um, signál sa dá rozšíriť dostať tam, kde ho práve vtedy potrebujeme. Ja ďakujem za pozornosť, bol som trošku rýchlejší, takže kľudne, ak budú nejaké otázky, budem rád.